Príjemný podvečer, vážení televízni diváci. Dovolte mi, aby som vás opäť privítal na obrazovkách televízie Lux zo štúdia v Banskej Bystrici. Sledujete reláciu Doma je doma. Pre tých z vás, ktorí by sa chceli zapojiť do dnešnej relácie, ktorá nesie názov Láska a zodpovednosť, tak dávame vám do pozornosti či už to SMS-kové číslo 091776205990 alebo doma@tvlux.sk. Ak nám napíšete, či ste sa už niekedy v živote stretli s teológiou tela Jána Pavla II., o ktorej budeme hovoriť v prvom bloku, tak jedného alebo jednu z vás v závere relácie vyžrebujeme. Máme tu takúto knihu pre najmenších, Nový zákon, knižka s okienkami a tiež celá krásna Lectio Divina s Pannou Máriou. Takže tešíme sa na vaše odpovede. Verím, že ich bude neúrekom a ja som veľmi rád, že môžem privítať mojich prvých hostí, ktorí prichádzajú z Akadémie Karola Wojtylu, ktorá na Slovensku šíri aj teológiu tela a ďalšie výborné veci, ktoré prišli z prostredia rímskych univerzít. Je to kňaz, dekan, otec Maroš Lovič. Maroš, vitaj. Večer. A aby sme teda nehovorili o manželoch bez manželov, tak máme tu aj manželský pár, manželov Suchých, konkrétne Petra a Miroslavu. Vitajte. Ďakujem. Budeme sa spoločne rozprávať o Akadémii Karola Wojtylu, ktorá si v tomto roku pripomínala už pred pár dňami 10. výročie. Mároš, ty pôsobíš teda priamo v predsedníctve ako prednášajúci. Ktorá rola ťa viac baví? Tá výkonná, alebo tá, kedy môžeš sa prihovárať manželom, ako sú aj manželia Suchí tu na štúdiu? Vieš čo, práve cez tvoju manželku, ktorá nám robila ten test, Galupov test, tak mi to tak vyšlo naozaj, že práve tie vzťahy sú niečo, čo je podstatná zložka pre mňa. To mám dokonca na prvom mieste. No tak skôr ma baví, naozaj ma vyslovene baví byť s ľuďmi. Aj keď niekedy už, keď je toho veľa, aký kolotoč, tak tedy už to niekedy môže byť ťažké, ale to ma baví viacej. Teda byť s ľuďmi, komunikovať s nimi, možno aj počúvať ich problémy, riešiť veci a nie za nich, ale skôr im to odovzdávať a skôr im možno pomôcť nájsť tú cestu. Takže vždy ma baví, každý ten príbeh je jedinečný, originálny, výnimočný. Takže to určite viacej v tých organizačných veciach neviem sa v tom veľmi pohybovať. Ďakujem pekne. Akadémia Karola Wojtylu tvoria ľudia, ktorí študovali v Ríme, ako je Maroš. A potom sú tam manželské páry, ktoré prichádzajú sa čo to dozvedieť práve o teológii tela. Vy ste jedným z nich. Ako ste sa dostali k tomuto dielu? Pozval vás niekto, alebo ste videli nejakú reklamu? Aká bola tá vaša cesta, manželia? My sme prijali pozvanie od jedných našich známych z Niktry, ktorí boli v tom čase aktuálnymi študentami na AKVčku. A oni nám vždy rozprávali svoje zážitky z tých stretnutí, delili sa s nami o myšlienky, ktoré načerpali na týchto stretnutiach a my sme dlho otáľali, 3 roky sme sa držali, nedali sme sa zlomiť. Nakoniec prišiel, dozrel medzi nami ten čas a sme si povedali, že áno, chceme aj my toto zažiť. Kto bol rozhodnejší, manželka či manžel? Ono to asi prišlo tak spoločne, dokonca neviem, či nie aj pri spoločnej modlitbe, že to tak obidvoch naraz dozrelo, že sme si povedali, že áno, že toto je to, do čoho nás Boh volá. Maroš, už som to trošku načrtol, že pôsobíš aj v štruktúrach organizácie, nielen ako prednášajúci. Vlastne všetci členovia alebo všetci zakladatelia Akadémie Karola Wojtylu, mali sme tu pred pár mesiacmi aj otca Mareka Iskru, ste študovali v Ríme na inštitúte Jana Pavla. Čím ťa obohatilo? Čo ti dalo toto štúdium aj potom neskôr práve do práce pre akadémiu? Rím určitým spôsobom zmenil alebo posunul ma veľmi výrazne v mojom živote. Dal mi taký akoby kľúč na čítanie všetko to, čo som prežil. Bolo to také zaujímavé, išiel som tam po 5 rokoch kňazstva. Viac menej v Trnave bol taký rok, ktorý bol dosť náročný. A jeden pomocný tedy biskup, Dominik Todt, mi hovorí, že bude sa prihovať u arcibiskupa, aby ma tam nechal ešte rok v Trnave. Ja hovorím, prosím vás, otec biskup, nerobte to, akože ja by som potreboval na rok ísť do nejakej možno komunity niekde do zahraničia, aby som premeditoval to svoje kňazstvo, že prečo som vôbec kňazom a tak, že ako si to, ten pohyb je taký rýchly, že som si to ešte nestihol poriadne ani uvedomiť. On hovorí, no to by vás nepustil, otec arcibiskup, tedy ešte Jan Sokol, ale že keby to bolo na štúdia, tak to skôr. Tak som začal uvažovať o štúdiách. A potom za otca Roberta Bezáka som išiel vlastne študovať na Pápežský inštitút Jana Pavla II. pre manželstvo, rodinu, ktoré som vlastne k tomu som sa dostal, takže Markovi som povedal, počúvam, mám takúto možnosť, chcel by som ísť na štúdia do Ríma, neviem, čo si vybrať, morálna teológia, sväté písmo, kanonické právo, baví ma to všetko, ale čo by to malo byť? On vraví, mám nejaké štipendium na tento inštitút Jana Pavla II pre manželstvo a rodinu. A vrem, pre
presne to je ono. Lebo dovtedy som sa venoval chlapcom z Černakola, no a oni viac menej každý jeden problém vychádzal z rodiny, takže to som videl ako cestu. Super. Manželia, v ktorých rokoch ste študovali na AKV? Študovali sme od roku 2022 do roku 2025, čiže skončili sme takto pred rokom. Keď spomíname manželov, počas toho obdobia vývoja toho AKV, v čom ty vidíš taký najväčší posun? Už je to 10 rokov, už to nie je práve najmladšia organizácia. Viacero manželských párov už prešlo touto formáciou, keď to môžeme tak povedať, diplomom v rodinnej pastorácii. A v čom vnímaš ty posun? No všetko to narastlo aj to, že pribudli ešte aj deti. Už máme teraz, že z tých detí, ktorí boli malinké deti, tak sa už stávajú pomaličky animátori pre ďalšie deti. To tam vidno na tých deťoch, že vlastne ako to ten čas uteká. No a ten najväčší posun určite si myslím, že to je to ovocie, ktoré často už ani nevidíme, ani my sami na AKV, že vlastne to, čo ide ďalej. To, čo potom, keď sa stretneme, tak keď nám oni rozprávajú, alebo keď ich stretneme a nám sa zdieľajú o tom, že v čom ich to posunulo, čo im to dalo v živote a kam sa až dostali. Hej? A že ich to naučil viac menej, že im to zachránil niekedy manželstvo, lebo viac menej, kto nás učil, ako pripravoval, na kňazstvo sa pripravíme 6 rokov, na manželstvo, tá príprava, ktorá beží na Slovensku, tak to je smiešné. Zatiaľ je to naozaj v takých plienkách, takže ešte máme čo robiť, aby sme to posunuli ďalej. Teraz otázka na manželov. Otec Maroš to už trošku načrtol. Čo to dalo vám? A tu by som bol rád, možno keby ste obidve odpovedali, že čím vás obohatilo to AKV, štúdium, to nie je ľahké, teológia tela je pomerne hrubá knižka, ale čím vás to obohatilo? Čo vám to dalo aj do vášho manželstva, do vašej rodiny? Tak by som mohla ja povedať, tak mňa fascinovalo počas celého toho štúdia trojročného to, že na AKVčku môže rásť rodina spolu. Že nie je to o tom, že jeden z manželov rastie na úkor toho druhého, ktorý sa mu medzičasom musí venovať rodine a postarať sa o všetko dookola. Ale je to priestor, aby spolu všetci členovia mohli rásť. Počas toho, ako sme mali my manželia prednášky, deti mali svoje katechézy, a mali teda svoje vyučovanie aj formou hier, starali sa o nich animátori, ktorí sú tiež formovaní v AKVčku, čiže celé je to poprepletané tak, že každý má možnosť tam podrásť, celá rodina ako celok. A toto bolo pre mňa fascinujúce, že nie je potrebné, aby sme sa nejakým spôsobom delili a odčleňovali sa, ale aby ostávali tie rodinné väzby a ešte sa aj utužovali medzi sebou. Ďakujem pekne, Mirka. Peťo, otec rodiny? Mňa fascinovalo to, že áno, boli sme tam celá rodina spolu a že to bolo také vyvážené. Jednak tam bolo štúdium, potom aj tá duchovná formácia a spoločenstvo. A pre nás veľmi vzácni ľudia sme sa tam stretli a naozaj tie priateľstvá sú živé dodnes, hoci sme už skončili pred rokom. Takže naozaj bol to veľmi požehnaný čas. A úžasné, čo ešte ma oslovilo, bolo, že ako sme vedeli žasnúť nad tým, alebo objavovať to, k čomu nás Pán Boh povoláva s tým našim manželstvom. Ďakujem pekne. Maroš, máme tu príklad rodiny, ktoré je pomerne možno čerství absolventi a za tých 10 rokov teda tých rodín bolo niekoľko. Menili sa nejako tie očakávania, alebo menil sa pohľad tých rodín? Museli ste možno aj vy ako prednášajúci prispôsobovať tie prednášky, alebo tie možno očakávania, problémy, to, čo si tie rodiny nesú do toho AKV, je stále rovnaké? Asi tým, že hoď prechádzame cez rozličné zmeny dôb a rozličné generácie, ktoré prichádzajú teraz nové a nové a ktoré už sú poznačené už aj teda tým vývojom aj techniky a umelej inteligencie a všetko možného. Ale napriek tomu ešte tá generácia akoby predmileniová a mileniová, tak myslím, že zatiaľ to vnímame tak, že všetci sa boria tými istými problémami. A my nechceme hovoriť o problémoch, my chceme skôr ukazovať ten pohľad na hviezdy, čiže ukazovať, že tak toto je tá krása, ku ktorej ste pozvaní. A oni už keď vidia tú krásu, akože objaviajú viac a viac, tak potom, ako to spomínal Peťo, že žasnú. A to im dáva potom silu bojovať s akýmikoľvek problémami, lebo už potom ako pre milého nič ťažkého, hej, ani pre milého nič ťažké, takže potom už bojujú so všetkými možnými vecami, lebo im to dá naozaj práve tú sílu, tú nádej, tú chuť. Vlastne toto je to, čo práve dnešná rodina potrebuje.
akoby dostať naozaj práve, a stále každá jedna rodina potrebuje tú nádej. Nádej naozaj a vidieť tú krásu, ktorej sú pozvaní, čo majú budovať a aká je práve tá krása, ktorú môžu objaviť nie niekde inde, kde by putovali, ale práve vo svojom vzťahu, vo svojej rodine, v tom, ako prežívajú tú každodennú chvíľku. Ďakujem pekne. Trošku sme už spomenuli deti. Na chvíľočku sa po nich pristavíme. Vravili ste, že je to taká integrálna súčasť, že nemusíte ísť sami ako manželia. Mnohé kurzy sú o tom, že manželia sú tam, deti tam nie sú. AKV je v tomto jedinečné, že je to všetko spolu. Ako to vnímali vaše deti? Chceli tam s vami ísť? Museli ste ich možno trošku nútiť? A s odstupom tých 3 rokov ich to stále bavilo? Ako boli na tom vaše deti? No, určite sa tešili. A tie menšie mali niekedy problém odtrhnúť sa od mamky počas tých prednášok, ale tie väčšie, mám pocit, že si to tam užívali a tešili sa tam naozaj. A tie priateľstvá trvajú ešte stále dodnes, dievčatá sa tešia na seba a už sa tešia, kedy pribudnú ako animátori, kedy budú tam sa môcť vrátiť a poslúžiť, odovzdať to, čo dostali. Takže deti boli spokojné, naozaj. Super. Maroš, spomínali sme teda aj animátorov, sú súčasťou tohto celého projektu. Venuje sa im nejaká špeciálna pozornosť? Sú pre nich možno nejaké vzdelávacie aktivity? Darí sa vám ich nachádzať? Lebo vieme, že mladí ľudia majú teraz veľkú ponuku. Prečo práve AKV? Áno, akože to, čo je určite výzva pre nás, je vždy nájsť ten akoby vhodný slovník, ktorým by sme vošli do tých vecí, ktoré sme my študovali a kde sme príliš na takom leveli ťažko zrozumiteľnom, akademickom. Takže zostúpiť dole, ale viac menej tie témy sú zaujímavé pre nich o ľudskej sexualite, o ľudskej láske, ktorú už viac menej už v puberte už začínajú prežívať. A teraz vlastne ten kľúč, ktorý majú, aby to vedeli správne čítať, tie svoje skúsenosti práve vo svetle Božieho zjavenia, vo svetle Ježiša Krista, ktorý je tým kľúčom interpretačným, tak to je práve to, čo im dáva tiež taký nový rozmer. Zrazu tomu začínajú akoby, trošku viacej možno rozumieť. Troška ich to tak akoby viac posúva na takú tú správnu cestu, že ako môžu žiť naozaj nie v tom konzumnom spôsobe života, ktorý im ponúka svet, a druho vidieť ako nejaké naozaj niečo, čo môžu zjesť a potom zahodiť zvyšok. Taká kultúra odpadu, ale vlastne ako môžu naozaj byť darom a prežívať ten dar aj spoločenstva teraz, aj takéhoto vzájomného vzdelania, aj všetko možno toho rastu, spoločného rastu. A potom aj tej služby, keď sa venujú deťom a že oni sa naozaj tešia na tie deti. Štúdium je vždy aj o nejakých tých domácich úlohách. V AKV to priebežné domáce úlohy, potom nejaká záverečná práca. Vždy je tá otázka, že teda kto s manželom sa tomu viac venoval, alebo to bolo spoločné dielo? Máme to aj skúšajúceho, tak nebojte sa povedať. Ja nepočúvam. Zväčša som tie domáce úlohy robila ja. Bolo to náročné si čas popri všetkých domácich povinnostiach, ale keďže máme viacero detí, ktoré už teda chodia do školy, tak keď som doma zahlasila, že potrebujem napísať domácu úlohu, tak oni si uvedomovali tú vážnosť toho, že domáce úlohy treba robiť. Tak potom chodili a ma kontrolovali, či som už napísala domácu úlohu, že mala som nad sebou takú kontrolu. A dokonca sa mi stalo to, že keď som išla do pôrodnice s našim najmladším synom, tak deti sa ma pýtali, to na čo tam ideš na 4 dní, čo tam budeš tak dlho robiť? Mami, a to sa tam nebudeš nudiť? Potrebujem napísať domácu úlohu zákavečka. Aha, dobre. A potom mi každý deň zavolali do pôrodnice a pýtali sa ma, mami, už máš domácu úlohu napísanú, už môžeš prísť domov. Takže... A Peťo určite dal potom ten poslednú bodku, nie? A jednu som napísala ja, lebo mali sme také zadanie, že napíšte zaľúbenú báseň pre manželku. Tak to bolo... Bola to výzva, ale nakoniec som si to doslova užíval, takže bola to sranda. Super. Aj v logu tejto organizácie sa nachádzajú také 3K, kaplnka, kajaky a katedra. Ak by si nám, Maroš, možno vedel každému aspoň trošku povedať, že prečo ste zvolili práve túto symboliku tých 3K a prečo sa to teda objavilo aj v logu? Ono to vychádza viac menej nielen z učenia Jana Pavla II, ale vlastne vychádza to aj z jeho spôsobu, akým on fungoval, ako on žil a ako vraví, od mladého kňaza som sa naučil milovať ľudskú lásku
A viac menej bolo to vždy pri tých výletoch, ktoré počas ešte komunizmu organizovali na kajakoch, alebo teda v horách. Preto kajak je tiež vlastne akoby to, čo vyjadruje práve ten rodinný pilier, alebo ten rozmer priateľstva. Čiže neodozdáva sa len nejaká teória, nejaká vedomosť, nejaké to múdro, ale sa to odozdáva v nejakom tom prostredí priateľstva, vzťahu, kde je nejaká dôvera a kde sa spoločne rastie. A potom kaplnka, tak to je ten duchovný rozmer. Vždy, aj pri výletoch, aj v prírode sa Ján Pavol II so svojimi, teda ešte Karol Vojtila, so svojimi tými mladými ľuďmi modlili. Viac menej to bola akoby ten základ. Vychádzalo to často aj tie oázy, ktoré robili, ktoré ešte vymyslel teda nie Karol Vojtila, ale Blachnický. A pri tých oázach vlastne všetko to je zamerané práve na to, ako sa stretnúť s Kristom vo mnohých veciach, v mnohých situáciách, rozličných spôsoboch. A potom katedra, to je vlastne ten akademický už pilier, ktorý ukazuje naozaj na tú vážnosť, že to nie je len urobené niečo na kolene, ale niečo, čo je doslova ako veda, ktorá sa študuje, kde sa treba do toho ponoriť, kde, ako nám vraveli profesori, nestačí len, že prišiel sem sa učiť, alebo študovať, alebo sa niečo naučiť. No a teraz my sme aj Marek, aj ja, aj vlastne ostatní často, že keď nám položili takú otázku, tak sme rozmýšľali, že čo sa nás vlastne pýtajú, lebo studiare a imparare, študovať a učiť sa je viac menej to akoby to isté slovo, len akoby nejaké synonyma. A že skúsi, profesore, ako mi prepáčte, profesor, ale ja nerozumiem, akože otázka, že čo chcete od nás. No, že sa prišiel len učiť kvôli známkam, aby si niečo spravil, alebo aby si niečo vedel, aby sa niečo naučil, aby to niečo v tebe zostalo. Aby si tak naplňoval svoj život, aby si tak vlastne žil šťastný život. Tak my sa chceme niečo naučiť. Naučte nás to. Naučte nás, ako sa máme to naučiť. Takže je taká naozaj škola učenia sa aj, a to je práve tá akadémia, čiže niečo, čo je pevné, niečo, čo ti dá dobré základy, čo ti vybuduje systém. A tie aplikácie to už boli na nás. Že či už tie aplikácie vytvoríme, tie aplikácie vytvárajú už potom už konkrétne oni ako rodiny vo svojich tých rodinkách s deťmi medzi sebou. Oni už vytvárajú tie aplikácie toho, čo dostanú ako systém. Možno, že tvrdý ako kameňolme, keď Karol Vojtila robil, tak možno to je taký až niečo hutné, niečo pevné. Ale potom oni to už dotvárajú, dávajú do toho jemnosť, dávajú do toho seba, dávajú do toho svoj život. A to ono. Ďakujem. Záverečné otázky. Manželia, keby ste mali ísť znovu na Akadémiu Karila Vojtilu, prípadne pozvať iný pár, čo by ste im povedali? No, ja by som dopriala každému jednému páru, aby mohol prežiť to, ako ich Boh skutočne miluje, ako je zalúbený do toho ich sviatostného manželstva. Takže toto môžu zažiť na AKVčku. Peťo? No, pre mňa to bol veľmi milostivý čas na tú štúdiu, lebo vedeli sme tam veľa načerpať. A vždy po víkende, keď som sa vrátil domov, tak som mal pocit, že sa až znášam, že som zažil kúsok neba tu na zemi. A dokonca sa mi raz stalo, že cez letnú týždňovku, tak zažil som dovolenku snov, kde fakt lepšie si ani neviem predstaviť. Ráno sme mali svätú omšu, do obedu sme mali prednášky, po obede sme išli s priateľmi, s rodinou na výlet, večer ruženec, po večeri diskusia s prednášajúcimi a potom diskusia s priateľmi. Čiže bol to obohacujúci čas aj po tej ľudskej stránke, aj po tej duchovnej a zažili sme tam krásne spoločenstvo. Takže ja by som odporúčil naozaj všetkým manželom, aby mali priestor takéto niečo zažiť. Ďakujem pekne. Maroš, čo o 10 rokov a kave? Aké sú plány? No, Vízia? Výzva je veľká, lebo potrebujeme vlastne pomôcť všetkých vlastne tých, ktorí už aj skončili ako absolventi. A vlastne teraz naozaj prechádzame cez taký čas, kedy potrebujeme naozaj to tak ako si lepšie uchopiť a sami už nestačíme. My už sme detkovia, akože my, ktorí sme začínali, ako to mladí často pustia, že my sme vlastne tie dinosaury a tá generácia až po roku 2000 už sú tí akože mladí.
Takže určite potrebujú teraz prísť možno aj na naše miesto aj ďalší, ktorí niečo dostali, ktorí majú akoby čerstvý zápal ducha a priniesť tam práve tento život, aby to išlo ďalej. Bolo by veľká škoda, keby to malo skončiť. Prišli by sme ako Slovensko veľmi veľké dobro, a zvlášť rodiny. Takže potrebujeme teraz pomoc naozaj všetkých tých, ktorí boli absolventi. Potrebujeme nájsť ešte, akým spôsobom my do toho začleniť. To je práve to, čo teraz varíme, tú polivočku, keď vám troška aspoň dám na zare do tej kuchyni. Čiže sami nie sme dobrí organizátori. Možno každý jeden z nás väčšinou má práve tú zložku community building, čiže budovanie spoločenstva. Ale málo sme nejaký taký nastavení na nejaké možno do budúcna vízie alebo nejaké strategické veci alebo výkonné veci. Takže to potrebujeme naozaj tých ľudí, ktorí práve v tomto dostali talent, dostali dar, aby sme to posunuli ďalej, lebo by to bola veľmi veľká škoda, keby to malo skončiť. A je to zároveň veľká výzva na to, aby toto bohatstvo išlo ďalej. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa o kus toho bohatstva prišli podeliť aj s našimi divákmi. A my samozrejme nekončíme. Máme tu aj teda už jednu z reakcií. Požehnaný večer. Stretla som sa s teológiou tela Jana Pavla II. V nejakých článkoch a kázniach. To nám píše diváčka Eva. Takže tešíme sa na ďalšie reakcie. A pre tých z vás, ktorí by sa chceli zapojiť 0917620590 alebo doma@tvlux.sk a po krátkom videoklipe pokračujeme ďalšou témou a konkrétnou pozvánkou pre vás, našich divákov.